vrch, ktorý oddeluje Spiš od Šariša. Práve toto pohorie zohralo dôležitú úlohu v druhej svetovej vojne, v ktorej mnohí občania z obcí pod Braniskom bojovali v partizánskych brigádach a v Slovenskom národnom povstaní. V týchto ťažkých časoch stála na čele národno-oslobodzovacieho boja komunistická strana. Aj vďaka nej a osloboditeľke sovietskej armáde sa občania Širokého a ďalších obcí dočkali oslobodenia. Bolo to 21. januára 1945. Na tento deň nikdy nezabudnú. Odvtedy uplynulo 42 rokov a život pod Šarišskou vrchovinou sa zmenil na nepoznanie. Svojím dielom do tohto celospoločenského prerodu prispieva aj jednotné roľnícke družstvo Branisko v Širokom. Desiatky ba stovky poctivých pracovníkov na všetkých úsekoch poľnohospodárskej veľkovýroby. Vďaka nim patrí tunajšie družstvo medzi najlepšie v okrese Prešov a popredné vo východoslovenskom kraji. Jednotné roľnícke družstvo hospodári na ploche 3670 hektárov poľnohospodárskej pôdy, z toho je 1934 ornej. Dostať sa na jednotlivé lány, ktoré sú vo výške až 750 metrov nad morom, by nebolo možné bez dopravného prostriedku. Preto si širockí družstevníci budujú aj kvalitné poľné cesty, po ktorých sa dajú hravo obehnúť všetky hony a samozrejme pohodlnejšie pripravovať novú úrodu či zberať plody usilovných rúk tunajších poľnohospodárov. Prvé celoobecné jednotné roľnícke družstvo v zlúčenom JRD Branisko bolo založené 3. novembra 1959 v obci Ovčie. Po ňom nasledovalo založenie celoobecného JRD v Hrabkove 29. novembra v tom istom roku a napokon 3. januára v roku 1960 bolo slávnostne založené jednotné roľnícke družstvo v Širokom a o 2 týždne po tejto slávnostnej udalosti aj v obci Víťaz. Tieto 4 družstvá sa zlúčili v jedno 17. decembra 1975. Družstvo hospodári na členitom kopcovitom území, vrchnatom až hornatom, so svahmi do 30%. Aj priemerná ročná teplota je pod Braniskom 6 až 7 stupňov Celzia a ročné zrážky sú tu 700 mm. Jednotné roľnícke družstvo je zaradené do horského výrobného typu a je členené na 8 hospodárskych stredísk. Rastlinnú a živočíšnu výrobu, opravárstvo a ťažkú mechanizáciu, dopravu, stredisko pre investičnú výstavbu, pridruženú výrobu, správne stredisko a stredisko pomocných činností. Vo všetkých týchto strediskách pracuje 582 stálych pracovníkov. Práve oni sa pričiňujú o to, aby sa príprave budúcej úrody venovala čo najlepšia starostlivosť. Veď práve od prístupu každého jednotlivca záleží, aká bude úroda a bilancia celoročnej práce na konci roka. Medzi takýchto vzorných a obetavých pracovníkov v rastlinnej výrobe patria traktoristi Jozef Kovaľ a Milan Zábrecký. Aj vďaka nim, ale aj ďalším družstevníkom, drobia ročne v družstve 15 000 tón krmív, ktoré zbierajú na 668 hektároch ornej pôdy, 1419 hektároch pasienkov a 92 hektároch lúk. Je tu pomerne dosť zamokrenej pôdy, pretože z lesa steká po prudkých svahoch voda. Doteraz tu družstevníci odvodnili 165 hektárov pôdy a ďalšie desiatky hektárov čakajú na odvodnenie v tejto a ďalších 5 ročniciach. Na zber krmovín využívajú poľnohospodári vo všetkých 4 obciach všetky možné prostriedky.
Významne pomáhajú aj dôchodcovia. Jozef Fóriš patrí medzi popredných družstevníkov a tak pomáha družstvu aj týmto spôsobom. Širodským poľnohospodárom patrí čestné miesto v okrese aj v pestovaní zemiakov. Preto tu porastom, no najmä ich ochrane, venujú veľkú starostlivosť. Nie je to dňa, aby hlavný agronóm, inžinier Valent Baloga, nebol na poli v porastoch, ako sa hovorí, nášho druhého chleba, a s veľkým zaujatím sledoval ich rast. Podobne je to aj pri pestovaní pšenice. Po zelenej žatve prichádza tá najväčšia, na ktorú sa družstevníci doslova tešia a žije ňou celá obec. Dvanásť vlastných obilných kombajnov pokosilo v roku 1986 950 hektárov obilia a dosiahli z hektára úrodu 4,31 tony. Aj tieto vysoké úrody dosiahli kosci vďaka dobrej príprave pred samotnou žatvou. Medzi najlepších patrí napríklad dlhoročný kombajnista Martin Straka, ale aj Valent Uličný, vzorný opravár. Nedá nám nespomenúť techničku rastlinnej výroby Veroniku Královú, ktorá je vždy tam, kde si to momentálna situácia najviac vyžaduje.
Už tradične prvé jesenné dni patria zberu zemiakov. Širodskí poľnohospodári tu využívajú modernú techniku, zemiakové kombajny, ale aj tradičný ručný zber, najmä na neprístupných miestach. Zemiaky pestujú družstevníci na ploche 250 hektárov a v roku 1986 dosiahli z 1 hektára výnos takmer 21 tón.